že vidíme, tuto zbrusujem opäť tú plochu, aby som vyrovnal uhly nábehov na hornom rotore. Keď som premeriaval s tým prípravkom uhlí nábehu, tak tu vidíme, že horné listy 2, B2A, je tam rozdiel, čiže trošku sa snažím dať do roviny tie uhly nábehu, čiže 5,8 bol 5,7, preto sa snažím trošku zbrúsiť pár desatín. Toto je cieľom tohto brúsenia.